Dnes se nacházíme ve společnosti STILL, kde bychom vám chtěli společně představit nový AI antikolizní systém WARDIAN, který je založen na metodě umělé inteligence. Tak pojďte se na ty kamery s náma podívat. AI neurokamery sú unikátny systém na báze umelej inteligencie. Čip s umelou inteligenciou je obsiahnutý v každej z kamier, ktoré sú nainštalované na vozíku a primárnou úlohou je ochrana života, teda ľudí a majetku. Cez webové rozhranie dokážeme jednoducho pracovať so šírkami, dĺžkami zón. Taktiež tieto zóny majú niekoľko rôznych tvarov, ktoré si vieme modifikovať a podľa typu prevádzky jednoducho aplikovať. Konfigurácia sa štandardne vykonáva buď cez mobilný telefón, tablet alebo samotný počítač a trvá niekoľko sekúnd. Danou hodnotou tohto systému je aj to, že zadná neurokamera sa štandardne dá použiť aj ako cúvacia kamera. Hlavní výhodou tohoto antikolizního systému je fakt, že AI kamery vnímají siluety lidí. To znamená, že nemusíte vybavovat žádným RFID tagem všechny vaše zaměstnance.